Dobrý deň, dámy a pani. Niekoľko hodín som tuto, obchodoval som s villagami. Toľko to som získal emeraldov a toľko to diamantov. Takže diamanty sú lucky. Takže musíte dať 540 lajkov. A toto dáme to tak, že koľko získam emeraldov, takže toto 1000, druhý 1000, tretí 1000, alebo to urobíme tak, bude to tak, že toto je 540 bude lajkov a emeraldov som nazbieral najviac, takže emeraldov bude 400, 1000, 2000, no bude, počkajte, porátam si to, lebo diamantofón, tak to neporátam, tak dáme to, že 1000, 2500 odberateľov. A pokiaľ to nedáte, tak máte smůlu, neukážem, seba som už odhalil omylom, to som natáčal jedno video, ale aj svoju ruku som už odhalil, ale stačí tvár, to hneď poznáte, že som to ja. Ale ja si prosím, dajte mi prosím like a odhalím svoje, dajte like, odberajte, aby som mal YouTube button, ironový YouTube button. A prosím, dajte ten like a odber. Vidíte, formám srdiečka, formám heart. A tak už toto video ukončím. Lebo prosím, dajte ten like, subscribe, aj zvonček, plus dajte mi, aby som mal, prosím, prosím, dajte, aby som mal Iron YouTube button plus. Pokiaľ ste už dali, tak